Aerosparks vznikli vo Veľkej Británii v roku 2015. Cez deň predvádzajú formačné lietanie so vzdušnou akrobáciou a farebnými dymami. V noci vedia zažiariť s unikátnou show. Ako sami o sebe tvrdia, na svete existuje približne 200 formačných tímov, avšak iba polovica z nich robí akrobáciu v skupine a 6 tímov lieta s pyrotechnikou. Len jeden tím to všetko robí v noci. Aerosparks. Videli sme ich na festivale letectva v Piešťanoch počas nočného vystúpenia a bolo to famózne. Sú so mnou Guy Westgate a Rob Basby. Sledujete Lietam v tom tiež? Hello. Ahojte, vítajte v našom programe. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Vy ste určite najznámejší svojimi úchvatnými pyrotechnickými efektami a vystupovali ste už asi po celom svete, vrátane Saudskej Arábie, Nového Zélandu. Je nejaký rozdiel medzi obecenstvom napríklad v Európe a v ostatných častiach sveta? Povedal by som, že je. A včera sa práve tu odohralo niečo veľmi výnimočné, čo sme nikdy predtým nevideli. Povedal by som, že ľudia v krajinách Stredného východu sú viac rezervovaní, ako by nerozumeli našim vystúpeniam. A včera večer, keď sme pristáli, videli sme ten najúžasnejší obrázok. 1000 alebo skôr 2000 tancujúcich svetiel v publiku. Myslím si, že komentátor požiada ľudí, aby všetci zapli svetla na mobilných telefónoch a bolo to úžasné. Náš odkaz pre ľudí, ktorí tu boli včera. Ďakujeme vám za to. Cítili sme sa byť naozaj vítaní pri pristáni a my sa tým pádom cítime byť vítaní aj tu. Takže sa vám Piešťany páčia? Sú krásne, naozaj pekné. A krajina s vašimi horami, počasie je fantastické. Viem, že začiatkom týždňa bolo škaredo, takže máme šťastie. Máte špeciálne povolenie na lietanie v noci. Bolo ťažké ho dostať? Všetko v letectve je ťažké, ale nás nikdy nič nezastaví. Tento tím sa vyvíjal takmer 15 rokov, až sme sa prepracovali k takým vystúpeniam, ako ste videli včera. To, čo ste videli tento týždeň, naozaj dozrievalo dlhé roky. Museli sme upraviť lietadlo, aby sme mohli niesť ohňostroje, pyrotechniku. A tiež sme museli upraviť lietadlo, aby mohlo lietať v noci. Každá jedna vec, ktorá je nad štandardmi zákona, pretože toto je ultraľahké lietadlo, podlieha extra schválení. Všetko to zaberá veľa času a v civilnom letectve jednoducho čas sú peniaze. Ako sa orientujete, keďže je tma a používate aj pyrotechniku, veľa svetiel? Je to celé o cviku, že to viete naspameť a všetko robíte automaticky? Áno, je to o tréningu. Všetko najprv trénujeme počas dňa. Trénujeme. Nelietame ťažké manévre a tvoje telo si zvykne na ten pocit a môžeš to dokonca robiť aj so zatvorenými očami. Problém lietania s ohňostrojmi je ten, že niekedy môže byť ten ohňostroj rušivý. Keď je denné svetlo, tak sa pozeráš na horizont a vidíš pod sebou zem. A v noci vidíš ohňostroj. Urobíš premet do premetu a svetlo môže byť ako keby na zlom mieste pri tom premete. A môže ťa to v hlave rozhodiť. Odpoveď skutočne je tréning a ešte raz tréning. To som sa aj chcela opýtať. Je niečo, čo vás môže vyrušiť alebo oslepiť? Niečo, čo je na zemi, napríklad svetlá z mesta alebo nejaký svetelný smog, svetlá z komínov. Takéto niečo vidíte? Na úplnom začiatku počas môjho prvého vystúpenia s ohňostrojmi bola to jedna z prvých show s ohňostrojmi v Európe, pretože som bol úplne prvý, kto si na klzák umiestnil ohňostroj. Skrátka, prvýkrát, keď som stlačil gombík a vypustil ohňostroj, pozrel som sa a povedal som si, Bože, to je nádhera. Pozrel som sa potom dopredu a moje nočné videnie bolo fuč. Oslepil som sa, pretože som príliš dlho pozeral do žiarivého svetla. Teraz už viem, že nemôžem úprene hľadiť na ohňostroj a tréning spočíva aj v zvládaní rozptýlenia. Dnes už nie je veľa vecí, ktoré by ma prekvapili. Ja jednoducho musím len lietať a nesmiem sa nechať rozptýliť žiarou alebo ďalšími vecami. Pravdepodobne najdôležitejšia vec je načasovanie. Čo ak vám to načasovanie zlyhá? Môžete to nejako dobehnúť, upraviť? Nedávno sme sa vrátili z jedného z našich najlepších vystúpení, aké sme kedy mali, v Dubaji. Tam bolo načasovanie kľúčové. Celé vystúpenie bolo aj s 2000 dronov, 1000 ohňostrojov. Všetko kontroloval počítač. Jediný prvok v tejto veľkej show, ktorý neriadil počítač, sme boli my dvaja. Rob a ja z Aerosparks.
My jediní sme pracovali s ľudským prstom na gombíku. Tam bolo to načasovanie skutočne kritické. Keď lietame na takých festivaloch ako tu, to načasovanie je naše. Trénujete vopred? Napríklad, mali ste príležitosť pred včerajším večerným vystúpením obletieť si letisko? Áno, urobili sme si tréningový let deň pred vystúpením, ale bolo to počas dňa. Potrebovali sme doladiť veci s firmou, ktorá mala na starosti pozemný ohňostroj, pretože aj to si vyžaduje určitý tréning a briefing, aby sme mali istotu, že pozemný ohňostroj je koordinovaný s naším, s ktorým letíme. Čo je základ tímového lietania? Guy, viem, že si mal brata, dvojičku. Tam asi nie je ťažké dôverovať mu, ale tu máš niekoho, kto nie je tvoj brat, alebo teda skutočný brat. Je ťažké vybudovať si dôveru jeden v druhého? Povedal by som, že dôvera si vyžaduje roky, aby sa rozvinula. Vo formácii máme úplne odlišné úlohy. Robová úloha je dostať našu formáciu v správnom čase a v správnej rýchlosti na správne miesto. A moja úloha je, aby som dodržal bezpečný odstup a aby som sa dostal k nemu tak blízko, ako sa len dá bez toho, aby som sa dotkol druhého lietadla. Mali ste nejakú kolíziu? Nie, nikdy. On mi jednoducho musí dôverovať, pretože sa nepozerá, kam ideme, pozerá sa na mňa. Takže dôvera je dvojsmerná. Viem, že si pilot dopravného lietadla Boeing 787 Dreamliner pre British Airways. Nie je to trochu nudné pilotovať normálne lietadlo? Vtipné je, že sa ma to pýta veľa ľudí. Nikdy som sa nenudil, pretože ak nie je výhľad z okna dobrý, vždy potrebuješ tráviť čas pri stratégii, aby bol let bezpečný. Myslieť na nepredvídané okolnosti, keď pilotujem 787. Podľa mňa je to rovnaké. Keď si vezme, že náš let z Anglicka sem na Slovensko trval 11 hodín. Je to v podstate rovnaký čas ako môj let s Dreamlinerom. Nikdy to nie je nudné. Vždy sa musíš rozprávať s riadením letovej prevádzky, nastavovať si navigáciu, sledovať počasie, čiže stále máš čo robiť. Rob, čomu sa venuješ ty? Moja práca je mnohostranná. Venujem sa marketingu, ale som aj starší letecký inštruktor. Stále sa pohybujem v letectve a zároveň sa snažím získavať deti pre lietanie. Učím ich lietať a zdieľať s nimi všetky fantastické skúsenosti, ktoré mám. Si prísny alebo milý? Jedného dňa si spolu zalietame a nechám ťa rozhodnúť sa. Pociťujete niekedy počas vystúpenia strach alebo obavy? Zaujímavá otázka. Stali sa nám aj zlé veci, ale keď sa niečo nedarí, si taká koncentrovaná na problém a zaoberáš sa ním tak, že nemáš čas mať strach. Potom, keď si na zemi a piješ pivo a v myšlienkach sa vraciaš k tomu, čo sa stalo, možno to je ten čas, kedy pocítiš mierne obavy z toho, čo sa dialo. Myslím si, že by pre mňa bolo zvláštnejšie, keby sme išli letieť a necítili by sme sa trochu znepokojene. To je jednoducho rešpekt. Keď máš v sebe istú úroveň rešpektu, všetko, čo sa prípadne stane, je pre teba lekcia, skúsenosť, ktorá ťa niečo naučí. Nikdy neberieme bezpečnosť ako samozrejmosť. Riaditeľ tohto leteckého festivalu sa nechal počuť, že robíte aj veci, ktoré sú zvyčajne zakázané. Je to iba žart, klebeta, alebo to myslel vážne? Čo poviete? Nuž, pravidlá letectva prechádzajú vývojom stovky rokov a sú tu pre väčšinu ľudí, ktorí ich lietajú. A my sme tiež tá väčšina. Sme jediný tím na svete, ktorý kombinuje formačnú akrobáciu s ohňostrojmi v noci. To znamená, že sme museli požiadať úrady, aby nám udelili výnimky a povolenia, aby sme mohli porušiť niektoré pravidlá, alebo skôr zmeniť niektoré pravidlá a nariadenia v náš prospech. Koho to bol nápad? Nie len lietať, ale používať svetlá, ohňostroje, akrobáciu, niekedy drony. Kto to vymyslel? Vlastne to bol môj nápad, ale už odkedy sme lietali spolu, boli sme veľmi dobrí v tom, že prišiel malý nápad a jeden z nás ho posunul ďalej. Ďalší ešte ďalej a premostili sme sa zasa ďalej a pracujeme skrátka ako jeden tím, kreatívny tím.
máte aj nejakých ľudí, ktorí sú na Zemi? Myslím to tak, či si dávate body alebo svetlá dolu na Zem a či je vôbec dôležité, aby ste mali nejakú osobu na Zemi? V podstate je to tak, že ak lietame okolo dronov alebo okolo ohňostrojov, musíme vedieť, kde sú umiestnené na Zemi predtým, než ich odpália. Takže musíme mať dolu svetlá, potrebujeme ľudí, ktorí ich zažnú, musíme ich mať vo vysielačke, aby sme skoordinovali a dodržali bezpečnosť, takže áno, potrebujeme niekoho aj na Zemi. Tu by som povedal, že pracujeme ako tím, ale máme aj týmy, ktoré s nami pracujú. V tom tkvie profesionalita. V Dubaji to bolo vystúpenie na mimoriadne vysokej úrovni s mnohými profesionálmi. Všetci boli dobrí vo svojom odbore, mali zručnosti a všetci spolu sme vytvorili niečo unikátne. Áno, videla som zábery z Dubaja. Chcem vedieť, a ty si mi to povedal v súkromí, tak by som poprosila, keby si to povedal znovu aj divákom, že ako to vyzerá, keď dron nefunguje, alebo sa mu niečo stane. Pretože máte okolo seba veľa dronov a niekedy sa stane, že je zle naprogramovaný alebo má skrátka tak ako človek zlý deň. Ako sme už povedali, bezpečnosť je u nás na prvom mieste. Keď pracujeme s pyrotechnikou, dronmi, je jedno s čím, musíme premýšľať a predvídať, čo sa môže stať. Dron je toho príkladom. To, že dron má zlý deň, kam potom ide a ako ide, to je záložný plán. Naše plánovanie je dvojaké. Jeden plán je, keď všetko ide dobre, ako má. Ale plánujeme aj prípadné zlyhania. Plánovanie nefungujúcich vecí nám zaberá 10 krát toľko času, ako plánovanie toho, že to pôjde hladko. Povedal si mi zaujímavú vec, že keď dron nefunguje a padá na zem, nepadá rovno. Áno, keď sa zo zeme pozeráš na dron priamo pred seba, javí sa ti, že je takto kolmo, ale zo strany vidíš, že on je takto šikmo. Takže keď ten dron zlyhá, padá a žiadny ďalší nepoškodí. Ale znovu, toto je príklad toho, že je to celé mýtus. Ako si pred chvíľou povedala, že ľudia si myslia, že robíme nebezpečné veci. Je za tým oveľa viac premýšľania, než si ktokoľvek vie predstaviť. Ale chcel by som hovoriť o budúcnosti letectva. Budúcnosť máme tu pri nás. Vedela si, že môžeš lietať solo na klzáku, keď máš 14 rokov? Nie. Áno. V celej Európe je povolené lietať solo na klzáku v 14 a v Anglicku to robíme tak, že dieťa sa môže začať učiť rok vopred. Kedy budeš mať 14? Kedy si sa narodila? V marci. No, ja by som ťa tu, Guy, zastavil, pretože mám 12-ročných žiakov, ako je ona. A sme doma, môžeš začať lietať. Dnes popoludní máš čas? OK. Super. Teraz si môžeš vybrať, s kým budeš lietať. Máte nejaké plány do budúcnosti? Vízie? Nápady? Ste skutočná svetová špička, povedala by som crème de la crème toho, čo sme videli v tieto dni. Budúcnosť je lepšia koordinácia s ostatnými zainteresovanými stranami. Tá show v Dubaji, z ktorej sme sa nedávno vrátili, nám ukázala, že spoluprácou na projekte s 2000 dronov sme sa len zľahka dotkli svojich možností. Guy, my sa nechceme deliť o všetky tajomstvá a nechajme ľudí v napätí. Takže príďte budúci rok a uvidíte. OK, ďakujem veľmi pekne. Bolo mi skutočne potešením a cťou mať vás tu. A ďakujeme tebe. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Boli so mnou priekopníci nočnej leteckej show, ktorí svojimi ukážkami dostávajú publikum do varu. Lietali sme v tom z Aerosparks a mne bolo veľkou cťou a potešením mať ich tu. Dovidenia.